A čaute, pozdravujem vás a špeciálne dnes pozdravujem tých z vás, ktorí začínate s motorkami, máte vodičak A2 alebo prípadne baby a hľadáte nejakú motorku na cestovanie, máte v krvi dobrodružstvo a nechcete sa na motorke voziť len kolo komína, ale zabehnúť možno aj niekde ďalej. Dnes práve testujeme takúto motorku, konkrétne z ponuky značky Suzuki, ktorá s ňou nedávno prišla a nech sa páči, voilà, predstavujem vám V-Strom 250. Ako názov nasvedčuje, Suzuki predstavila motorku po vzore svojich dvoch väčších bratov 650-ky a 1000-ky pre turistiku, pre cestovanie. V-Strom bol vždy viac orientovaný na cestu ako do terénu a tomuto zostáva verný aj v prípade 250-ky, preto tu nájdeme 17-palcové kolesa vpredu aj vzadu. A ešte aj teda nevypletané, ale z ľahkých zliatin. Podobne ako to mala aj 650-ka. V prípade 650-ky si však môžete zvoliť verziu XT s vypletanými kolesami. Tu na takáto možnosť nie je. Čo sa týka motora, rovnako V-Strom podedil, v tomto prípade zo malého supersporta GSX 250R. A tento motor, radový dvojválec, ktorý má mimochodom 25 koníkov, prešiel do V-Stroma v podstate bez zmien. Čo ale prešlo zmenami je samozrejme celý rám, podsedlová časť, nájdeme tu veľkú 17-litrovú nádrž, čo na takúto motorku určite paráda. Samozrejme iná geometria motorky. No a máme tu predok. Na Adventure motorke dneska nesmie chýbať zobák. Vyzerá to dobre. Nad zobákom nájdeme takýto okrúhly svetlomet, takže napriek tomu, že 650-ka s 1000-kou sa jedna druhej podobá ako vajce vajcu, tu na Suzuki išla takýmto vlastným smerom. Už teraz vám môžem povedať, že nie úplne každému sa to páči. Niektorí ľudia boli z toho zaskočení. Ja osobne to považujem za nevšedný vzhľad a dizajn a môžem povedať, že mne sa to páčilo. Nad svetlom je samozrejme pomerne vysoký plexi štít. Keď sa pozrieme na pracovisko vodiča, máme tu vcelku pohodlné sedlo so spolujazdcom. Máme tu parádny, robustný hliníkový nosič, čo je tiež pomerne neštandardné. A čo si všimnite tu, prosím pekne, v 250-kove v tejto kubatúre Suzuki pripravila a má tu už predprípravu na originálne 20-litrové bočné plastové kufre, čiže zabudované nosiče do podsedlovky. Malý V-Strom napriek tomu, že je malý, tak vlastne nie je až taký úplne malý. Je to štíhla motorka, ale v podstate pomerne veľká. Keď sa pozrieme na pohľad ergonomie, keďže výrobca sa snažil dať čo najnižšie sedadlo, tá výška sedla je 800 mm, čo môže potešiť aj jazdcov alebo jaskyne nižšieho vzrastu, tak je kvôli tomu pre mňa pomerne väčší uhol v kolene. Ďalej tu máme riaditka. Tie sú pomerne vysoko dvihnuté, sú obyčajné trubkové, čo je možno trošku škoda, že mohli byť možno trochu širšie. Prístrojový panel je komplet prevzatý zo športovej GSX Eri 250-ky, je plne digitálny, aj vďaka tomu tu nájdeme napríklad takú vec ako indikátor preradenia, samozrejme palivomer, čo je pekné. Malý V-Strom má vlastne celkové počítadlo a dva tripy, Ačkový, Bčkový, každý s vlastnou priemernou spotrebou. Samozrejme hodinky, otáčkomer a digitálny rýchlomer a aj ukazovateľ zaradeného prevodového stupňa. Čo je parádna vychytávka, takisto v sérii 12-voltová zásuvka. Takže super. Čo sa týka ovládačov alebo čo, úplný štandard. Naviac máme aj výstražné smerovky, takže paráda. Plexi je maličké, čo sa týka prvého pohľadu rozmeru, je ale pomerne kolmé a za jazdy som skúšal a vlastne na celej ceste z Bratislavy do Košic vlastne nepribudli mi nejaké mušky na prilbe a keď som to takto tou prilbou skúšal, že kde je ten odklon toho vetra, tak som chytal úplne vrch prilby, čo je pri mojej výške 182 cm, myslím si, že naozaj fajn.
No a ako sa na malom Vestrome jazdí? My v redakcii nezanevrieme ani na menšie objemy a radi sa povozíme na každej motorke. V prvom rade vám pustím, naštartujem motor, aby ste počuli trošku, aký zvuk má tento dvojválec. Pekne si pradie. Motor má výkon 25 koní a krútiak 23,5 Nm. To sú teda tie základné parametre. Nezdá sa to až tak veľa, ale zasa musíme chápať, že to je 250. Čo je možno trochu škoda, že výrobca pravdepodobne neupravil prevodovku alebo prevodové pomery, alebo mohol podľa mňa upraviť aspoň reťazový kit, pretože malý Vestrom nezdá sa mi slabý, ale jazdí pomerne vo vysokých otáčkach. Kým pri športovej motorke by mi to až tak nevadilo, tu na predsa len sú dlhšie jazdy, alebo napríklad po diaľnici, alebo aj po okreskách a vlastne už tie otáčky sú zbytočne vysoké. Pri 90-ke je tam vlastne už 7000 otáčok a mierne, ak sa prehúpnete cez stovku, tak už sa rozsvieti aj indikátor preradenia. Samozrejme, máte tam už dávnu šestku a vlastne už potom svieti celý čas. Na stromčeku som šiel po diaľnici normálne 130-135 vyťahne. Je pomerne svižný na tej šestke. Na konci dediny som mal šestku a pekne to zrychlovalo. Ani som nemal moc potrebu dávať do peťky. Práve preto si myslím, že zmena toho reťazového kitu a posunutie tých otáčok by mu prospelo. Optimálna rýchlosť, ktorou som aj šiel dlhodobo, je proste 110-115, či po diaľnici, či po okreskách. Bol som prekvapený, pretože som nebol nejakým pomalým jazdcom, pomerne veľa aut som stále predbiehal. Na diaľnici je to samozrejme nuda, ale v momente, keď som sa dostal mimo diaľnic, tak som viac menej svižne predbiehal tým, že tých 115-110 viete ísť v kuse a bez problémov to zrýchľuje do 130-135, tak akože sa na cestách fakt nestratí. Druhá vec, čo mi v prvom momente teda vadila, sú tie úzke riaditka a pomerne blízko natočené k jazdcovi, ale toto sa ukázalo skôr ako taký prvý dojem, ale nemalo to žiaden reálny problém alebo nedostatok. Keď sa bavíme o tom, že by stromček mohol ísť aj do terénu, tak prvým limitujúcim faktorom sú tie 17-kové kolesá. Čo sa týka pneumatik, vzadu samozrejme nie je problém, ale vpredu je obvyklejšia 19-ka, aj čo sa týka dostupnosti možných pneumatik. Tohto roku ale už prišli na trh, viem, že gumy aj v 17-palcových rozmeroch, nejaké tie štople. Takže kto bude chcieť, určite niečo nájde aj v tomto rozmere, ale myslím si, že strom nebol primárne stávaný na to, aby jazdil v teréne. Samozrejme, hneď do nejakého terénu, na nejakú tú poľňačku som ho zobral. Môžete to na ňom aj vidieť a nebol s tým absolútne žiaden problém. Dôvod je ten, že je to naozaj malá, štíhla, ľahká, obratná motorečka, takže sa nezľakne ani cestovania, ani na ceste. Perfektná je do mesta, no a dá sa s tým prejsť v teréne čokoľvek, ale nenazval by som to vyslovene, že endurom. Je to presne taký správny mix, ako bol Vestrom 650 medzi cestným a endurom. Skôr na turistiku. Myslím si, že v pohode aj pre dvoch, v pohode na dlhšie cesty. Slovensko je mu určite malé. Určite si viem predstaviť s týmto cestovať na Balkán, na Korziku, do Španielska. V podstate, že kdekoľvek. Asi jediné miesto, kde sa nehodí alebo sa necíti dobre, je teda diaľnica, kde idete pomalšie ako ostatní a zbytočne teda ten motor držíte dlhodobo vo vysokých otáčkach. Vestrom 250 vstupuje do segmentu, v ktorom ešte donedávna vlastne žiadna konkurencia nebola. Dnes to už je však všetko inak. Konkurentov som vybral niekoľko, začnem Hondou CRF 250 Rally. Veľmi pekná motorka, ale od prvého pohľadu je každému jasné, má taký rally vzhľad, že je orientovaná oveľa viacej do terénu, 21 palcové veľké endurácké vypletané kolesa. Výkon je rovnaký, CRF-ka je výrazne ľahšia a v podstate aj najľahšia zo všetkých týchto štyroch konkurentov, ktorých budem spomínať. Má ale jednovalcový motor 250 kubíkov, takže podobne ako Vestrom. Ten má ale dvojválec samozrejme, ale podobná je tá kubatúra. Potom tu mám ďalšie dva modely, ktoré už majú väčší motor. Kawasaki Versys X300, rovnako dvojválec,
ale musím povedať, že tu už je ten výkon naozaj zaujímavý. 39,4 koní a 27 Nm z tohto väčšieho motora ťaží Versys. Versys je rovnako dospelácká motorka, testoval som ju minulý rok. Má takú rozmernejšiu kapotáž, pôsobí dojmom ešte väčšej motorky, kľudne aj 650 a rovnako je orientovaný ako malý V-Strom viac do terénu. No, Bavoráci zasa pripravili najmenšie GSO, dizajnovo podarené a ponášajúce sa na veľké GSO, takže zaujímavé aj v tomto pohľade. Tu mám na pohon slúži jednoválec, ale 313 kubíkov a má 34 koní, takže tiež viac ako títo konkurenti. GSO má nevýhodu možno, keď tak spomeniem, že má naozaj malú nádrž, iba 11 litrovú. Rovnakú 10 litrovú nádrž má aj CRF-ka 250, ale keďže je určená viacej do terénu, tak si myslím, že tam to až taký problém nemusí byť. Versys a V-Strom majú 17 litrové nádrže. Čo sa týka hmotnosti, tak práve Versys a V-Strom sú na tom sú najťažšie a najmenej pod 160 kg váži Honda. Celkovo malý V-Strom ponúka pohodlný posed, dobrú ovládateľnosť, dobrú ochranu pred vetrom. Ja si myslím, že je to motorka, ktorá je Slovensko malé. Určite by som sa nebal ho zobrať na výlet, kdekoľvek, vonku, k moru, do Chorvátska, na Balkán, do Rumunska. Vzhľadom na to, jak sa dobre ovláda, si myslím, že zvládne aj nejaký ten terén a určite ťa zavedie na miesta, ktoré chceš vidieť. Myslím, že v pohodne, pri určitej skromnosti zvládne aj jazdu vo dvojici. To je od nás všetko z tohto testu malého V-Stroma. Dúfam, že sa vám naše videá páčia. Ďakujeme, že nás sledujete. Prosím, prihláste sa na odber na YouTube, ak nechcete, aby vám žiadne video z našej produkcie ušlo. Zdraví vás, Avia. Majte sa pekne a sledujte Motorajde.sk.